Jakub Šafranko. Čiže dobré ráno, viem, že vidíte tak hovno. Je 6 hodín ráno na ceste do Piešťan za majstrovstvami, alebo neviem čo to je proste. Taká vianočná cena v tlaku na lavičke, čiže majstrovstva benči v podstate. Za včera som chcel natočiť, že day vlog one day out, ale natočil som úplne hovno. A bežím na autobus, nebežím, bo sa mi nechce. A som si šiel, že idem že s Boltom, nie? Hovno, každý bod zaneprázdnený, teda že žiaden není aktívny. Čaute diviaci, poď tu samo, že sme na súťaži. Dneska máme box, namiesto trojboja máme piči, dneska ideme boxe. Že táto toto vyzerá. Ty dávaš na YouTube? Hej. No, čiže dneska bude bench tournament. Dneska ideme pre výhru, snať. A uvidíme, jak bude dneska ľahká kategória. Ja idem za Samo Prochádzkom pozdraviť, lebo je dobrý veľký frajer. Ale dneska lightweight si berem ja. Budem dávať nejaké informácie z ďalších časov, čo tu budem. Ako sa to bude diať a tak. Dneska vyhráš, hej? Prvý! No, čiže neviem, či ma počuť, že kurva veľa reproduktorov. Pozrieme si fit, pretože Panata stroje, kamo, multibuilder, je to fakt, že pekné fitko. Takto to tu vyzerá, celku pekné osvetlenie. Je to Panata stroje. A neviem, čo to je, to sú nejaké, že chrbtové one veci, to máte zase nejaké multibuilder veci. Je topka, kamo, viete si tak ľudí a tak to robíte ramenami. Za mňa topka. I do it for the... Alebo 13. poradí. Teraz Nebude počuť ani hovno. neviem, hudla to míra, to je všetko. Preto ho opustila, preto je tu, lebo ťa opustila, ty zmrdé. Sa naser a vyhraj tú absolútku, lebo preto ťa opustila, ty hovno. Suchá skinny bitch. Šinka pripravená. No, čiže, halo. Dobrý, pekne vítam. Máme po súťaži krásne a nebol som ani top 3. Ja som bol, že... Ani Kubo. Ja som bol druhý. Nebol si, však si videl. Bol som druhý v svojej kategórii, ale nečakane. Výhovorky. Nie, no proste taká vec, že... Excuses. Bolo to súťažené, že muži Ravko a muži Equip. Dostal som holú piču. Dobrý pocit dneska. Ale som spokojný aj tak. Nie, si, neklam. Som, no a? Nie, nikto spokojný. Posledná súťaž tohto roku, teraz máme prázdninky a chill, gym. Že to je finito na dneska. Natočil som tu 5-minútové video, ako ukazujem všetky stroje. Tu na, nie všetky, ale Krásne stroje. takmer všetky, no a točilo sa to, čiže ideme to robiť rýchlovka ešte raz. Top fitko, fakt, že top fitko, čo som akože kedy videl. Sú tu, že Panata stroje, aké sa nevidia len všade, sú tu OG stroje, sú tu nové stroje. Fakt tie stroje som tu stihol si dať rýchle ruky, rýchly arm day a fakt musím povedať, že topka.
ideme si ukázať, ako to tu vyzerá. No čiže takto tu nám máme všelijaké white stroje, nejaké novinky, fakt, že neviem čo toto je, kamo, to sú fakt, že top stroje, to sú, že neviem čo, nejaké chrbtové stroje, máme tu najlepší stroj na svete, toto sú, že rozťažky ramien, proste takto ide, že takto to robíš, hej, že topka. Skúšal som to, je to dobré. Ľudovečky idú. Máme tu stroje viac než bodybuilder, máme tu panáta stroje, ziva, kotúče a všeličo možné. Všetko takto tu vyzerá. Hej, akože ambientné osvetlenie a všetko možné, topka. Obrovské garážové fitko, výborné ozvučenie a tak, že fakt, že topka vo fitkách, ako čo som ja kedy v živote videl, a to som bol v dosť fitkách, ale fakt, že je to topka fitko, čiže top, aj keď som dneska nevyhral, že nič, teda vyhral som druhé miesto, ale hovno z toho, keďže nebolo to súťažené na takéto umiestnenia, čiže čo už, nevadí. Aj tak sa stáva. Hlavná vec, že som v mojom a vašom srdci druhé miesto, som chuj a tak nič moc.